V pondelok 27. septembra 2021 sa v Národopisnom múzeu v Liptovskom Hrádku uskutočnil 17. ročník výstavy prác členov občianskeho združenia neprofesionálnych umelcov Art Studio. V tejto ťažkej a teda zaujímavej dobe nás neopúšťa múza a dokážeme vyprodukovať takéto nádherné, úžasné, jedinečné diela. Nie je to celkom taká úplne normálna vec, aby amatérskí umelci alebo ľudia, ktorí sa neživia umením, svoj čas venovali umeleckej tvorbe. A takisto nie je úplne bežná vec, aby mali možnosť vystúpiť na takomto fóre, na akom sme sa dnes stretli. Želám vám, aby ste si naozaj túto tvorbu amatérskych umelcov užili, aby ste naozaj venovali tým jednotlivým dielám pozornosť, ktorú si určite zaslúžia. A myslím si, že tie reflexie, ktoré si odnesieme z tohto podujatia, budú v nás doznievať dlhšie. Zvonček hradocký v Hornom Liptove v podstate zvolával ľudí do budovy, kde sa naozaj kultúra stretávala už v dávnom období, pretože po poschodí vyššie tu na bol František Wiesner, zakladateľ mesta Liptovský Hradok, ktorý tu na pôsobil. Táto budova, respektíve tieto múry, pamätajú naozaj ďalekú históriu mesta Liptovský Hradok. Dovolte mi poďakovať v prvom rade autorom. A to je jedno, či sú to fotografie, či sú to koláže, či sú to plátna s olejom alebo drevorezby. Naozaj sú to uchvatné diela, ktoré ste robili vo vlastnom čase, na vlastné náklady, s vlastným umom. A pre nás, ktorí to umenie nevedia tvoriť, respektíve nemajú také danosti, tak je to naozaj takým pohľadením na tú covidovú dušu. A toto je veľmi dôležité, pretože to potrebujeme. Už len preto, že tá spoločnosť sa nejakým spôsobom štiepi, rozdeľuje, vadí. A toto je to pojitko, čo nás vedie k tomu, aby teda kultúra intenzívnejšie vstupovala do tých vzťahov, lebo to potrebujeme práve v dnešnej dobe. Osobitnú pozornosť návštevníkov si získali vystavené fotografie predsedu fotosekcie Art Studia Vladimíra Škutu, ktorý sa dožíva významného životného jubilea a je stále aktívny. Je členom Zväzu slovenských fotografov, držiteľom fotografických titulov, autor Zväzu slovenských fotografov a majster Zväzu slovenských fotografov. Prezentoval sa na viac ako 300 autorských a kolektívnych fotografických výstavách, zúčastnil sa viac ako 200 súťaží doma aj v zahraničí. Tento rok získal zlatý odznak Zväzu slovenských fotografov za mimoriadne záslužnú prácu pre slovenskú fotografiu. Oslávenec si vo svojom ďakovnom príhovore zaspomínal na začiatky a okolnosti fungovania občianskeho združenia Art Studio. V rokoch 1970 až 1990 v Liptovskom Hrádku pôsobilo niekoľko amatérskych, fotografických a filmárskych zoskupení. V roku 1990, keď došlo k našej krajine k zmene spoločenského zriadenia, všetky spomínané zoskupenia zanikli. Vzniknutú situáciu každý fotoamatér či filmár riešil po svojom. Medzi nimi patril aj Michal Brodňanský, keď 20. decembra roku 2004 zvolal do svojho bytu na predvianočné stretnutie pri kapusnici predpokladaných členov pripravovaného výboru nového združenia. Dohodlo sa aj prevzatie názvu Art Studio od filmovej skupiny Pač Červen, ktorá jediná pôsobila v tejto dobe v Liptovskom Hrádku. Na jaro roku 2005 Lubomír Kompiš
získal potrebné stanovy pre vznik občianskeho združenia a Lubomír Pač ich spracoval na naše podmienky. Začiatkom apríla boli odoslané do Bratislavy na ministerstvo vnútra na registráciu. Oficiálny vznik občianskeho združenia Art Studio Liptovský Hrádok je datovaný na dátum 14. apríla 2005. Občianske združenie Art Studio prijalo myšlienku, že je pokračovateľom všetkých amatérských zoskupení svojho zamerania, ktoré v minulosti existovali v Liptovskom Hrádku. Ešte by som vymenovala aj vystavujúcich fotografov. Vo vedľajšej miestnosti vystavuje Peter Švanda, Ľubomír Čurný, Ľubko Kompiš, Peter Laučík, Peter Škuta, Majka Škutová, Janka Ambrozová, Ivka Slaná, Milan Orfanus, Dáša Ivanová. Spolu by to činilo okolo 50 krásnych fotografií. No a nemôžem nespomenúť Mikoláš Milan, drevené plastiky, Juditka Peňvešová, kombinované techniky a akryl, Boďová Elka, tiež akryl, Lidka Valová, paličkovanú čipku, Milan Kočtuch, drevené balašky, doktorka Dáša Ribičová, maľbu na sklo, Dalibor Novotný, rezbár hrybiky, tradičné. No a nemôžem nespomenúť našho básnika Ivana Šobáňa a takisto modelárov Janka Moravčíka a Miroslava Možinu. A okrem toho aj bankárska sekcia pridala do pár bávok z divadelnej hry Ako tma meškala. Ďakujem vedeniu Národopisného múzea za poskytnutie priestorov, za pomoc pracovníkom múzea pri tvorbe výstavy a predstaviteľom mesta ďakujem za podporu našich aktivít. Výstava bude prístupná verejnosti do 14. novembra 2021. Eva Zahradníková, Televízia Liptovský Hrádok.